A to už je, to už na čo mne tie auto? To ide ako svina na ceste, sakra. Uja Eda zo Šidu už poznáte, zábavný domáci kutiel, ktorý premýšľal nad osudom automobilového priemyslu a chcel zostrojiť lietajúce super UFO auto. Lietajúci taníš by bolo, jo? Zábery, ktoré videli 100 000 divákov, vznikli ešte v roku 2006. Avšak o veľa rokov neskôr priniesol technologický portál Tech Insider pohľad do budúcnosti autopriemyslu a ten je navlas rovnaký Edovým teóriám. Taníš, rekýta, ozubený koleso, jo? Títo spodky, že? Tak by sme otvorili všetky 4 naraz a tak by sme otvorili napríklad rovno, tak by si išlo rovno. Vy tomu nerozumieť. Jeden motor by sme napríklad proložili jeden tak, druhý opačne, druhý tak, tretí tak a on by sa zvihol. Chápete? A 700 km rýchlosti by sa lietalo. Ale na vrch by sme dali ešte padal. A keby náhodou padli, tak to otvorí a celý títo talížov rekýta sa zakrali. Eda som teda plným právom protežoval do show Československo má talent, účinkoval tam zaslúžene. Že vám do toho skáču ako letající talíře? Talížový rakety, ktorý letí normálny ve vzduchu. Bol teda Edo len zábavný chlapík s utopistickou teóriou, alebo hotový génius?